Malebnú dedinku Malá Trňa ako súčasť Tokajskej vinohradníckej oblasti sme s našou kamerou navštívili už niekoľkokrát, a to najmä pri príležitosti vinobraneckých slávností či noviniek v oblasti pestovania a výroby tokajského vína. Tentokrát sa tu však v priestoroch spoločnosti Tokaj Macích Vinery konal zaujímavý trojdňový maratón vzdelávacích seminárov, ktoré pripravilo občianske združenie Mladá Európa. V posledných rokoch známe práve organizáciou úspešných seminárov najmä na východe našej republiky. Hlavnou a nosnou myšlienkou seminárov bolo udržiavanie konkurencieschopnosti a životaschopnosti obyvateľstva v súčasnom ťažkom období poznačenom negatívnymi dopadmi hospodárskej. Vzdelávacie aktivity pod názvom Manažment kvality v vidieckych regiónoch Košického samosprávneho kraja majú za cieľ zvýšiť vedomosti a zručnosti cieľových skupín ako v oblasti manažmentu kvality, bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci či rozvoji ľudských zdrojov. Jednou z toho hlavných častí tohto seminára je naozaj naučiť ľudí komunikovať s občanmi a občanov samozrejme prostredníctvom týchto zamestnancov naučiť komunikovať s úradmi, pretože tam vzniká najviac konfliktných situácií, najviac problémov. A práve aj počas diskusie s týmito ľuďmi sa ukázalo, že to ich aj najviac trápi. Tá súčasná situácia je naozaj ťažká v živote a tie frustrácie sa prenášajú aj do komunikácie s úradmi. Ak to správne nezvládne úradník, ak nebude správne komunikovať, vznikajú nové a nové problémy, nepochopenie občanov, nepochopenie úradníkov a v obci môže nastať veľmi zlá situácia. Takže to sa snažíme na tomto tréningu riešiť. Také to bolo zaujímavé o komunikácii a jak reagovať na rôznych ľudí a jak to zvládať. A človek si to aj neuvedomí, že koľko podnetov je pri tom a ako to využiť.